Čau. Nazdár. No čo? Lepšie? Hej, úžasne. Čakám, kým mi narastú krídla. Ale ešte chvíľku počkám. Ja viem, no. Je to na prd. Hej, používate v živote len ľavú ruku? Pozri sa. Ty máš mozog. Akože, počkaj, aj ja ho mám, no, ale ty ho vieš používať. Vieš, ty si hlavička, ty si múdry. Ty môžeš byť čím chceš. No, očividne nemôžem. Ježi, dobre, no tak... Dobre, no, nemôžeš byť čím chceš, ale môžeš robiť ďalších milión vecí, ktoré zase nemôžu iní ľudia. Pozrite, ak ste ma sem prišli utišiť alebo tak, tak je to dosť lacné. Počúvaj. Vieš, koľko ľudí by dali všetko, keby mali takú hlavu ako ty? No, ako nemyslím teraz tvár, ale vieš, čo myslím? Pozri sa na mňa. Dobre, môžem sa ešte chvíľu byť, ale dorábam si maturitu v 40-ke. Ale tá nič neznamená. Frajer, čo? To znamená všetko. Keby sa mne stalo to, čo tebe, tak som... Však ja viem iba toto. Lenže ty si môžeš vyberať, že ty môžeš byť vedcom, môžeš byť lekárom, týmto, no, astronautom. No jasné. Však ešte, aké sú také múdre povolania, čo? No ale pozri sa na mňa, však ja ledva prechádzam zo slovenčiny. Naozaj, ako to ide? Ťažko. Lenže, vieš, no... Takéto veci sa stávajú. No hej, ale stávajú sa mne. No vidíš, no stávajú sa tebe. Ale tisíckam ďalších. Prosím ťa. Mohol by som vás za niečo poprosiť? No jasné. Nehodili by ste ma do knižnice?